Podujatie nám otvorí pán Jozef Menicherík a ja ho preto pozvem na pódium. Nech sa páči, pán Jozef, pódium je vaše. Príjemnú zábavu. Ja z vás všetkých vítam. V Lani ste boli mladší, o čo si? Aj ja. Budem sa snažiť, aby som vás potešil. Ako prvú vám dám Maricu. Thank you.
Aby vám nebola zima, dáme takú pestrejšiu. Alebo po jednom. Ktorí nekarajú, môžu. Ďakujem, pánovi Jožkovi Meniterikovi.